Čave, zdravé, vítam vás Let's Player Dedo Predator o hre Minecraft, ktorú každý pozná, túto hru nie je nikto, aby ju nepoznal, takže ja vám teraz ukážem kanón do vzduchu. Hydrant. Hydrant. Možno, že to nebude lagovať, jak svinia, ako jak minule. No ja som teraz to povedal. A keď tomu sa budeme venovať na takýto krížik, hej. Našek. Takže, dám to a zapalku hasním. No tak, nechcem. Takže takto, hej. Musí byť toto nie ľahučky. Takéto tentetička dáme takto. Hej. Pohodové, takto semto. Až na jednu kocku vynecháme. Tak to má nejako vyzerať, hej, jedna kocka vynechaná. Takže, aj nový úspech, otvorený inventár, hej, asi. Pôsobí to úplne ľahké, tak budeme asi teraz to sa rozplastne, ale uvidíme. Takto, už len počkáme, kým to vybuchne aj my, vybuchneme, no. Nie, nevybuchlo to, paráda, je to celé zdravé, čisté. Takže, totálne ľahučké, lamatké čísielko. Keď teraz urobím takto, hej, takto. Štyri, ne? Hej. To je krížik, ale nie je to presné. Že to bude presné, lebo ináč v podstate to rozdrbe, alebo pôjdeš niekde tam, hej. Takže takto, hej. Musí to byť presné. Kotečku dáme do začiatku. Dáme už len rudit. Takže tu si to nevynecháme, hej. Rudit musíme obtiahnuť ako kábel do celej plochy, bielej, kockatej. Na budúce, toto bude krátke video, ale budúce video už bude 100% po internete, už som to sľuboval 100-krát. Teraz už to sľubujem naozaj, lebo Let's Player nemôže sľubovať toľkokrát ako ja, ale niekedy viem a môj kamarát čas, hej, takže tak vám poviem, že musím mu prosiť, aby si ten čas na mňa urobil, aby to mohol, lebo diváci môžu čakať nejaké čas. Takže takto TNTčka potiahnem semto, proste všetky kotky zaskvíš okrem jednej, vynecháme, hej, celé. Dobre, takto, späť a už len vodičku. Na mapíjaš. Tento, takto. A už len zletíte do vzduchu, alebo sa to celé roztrepe. Nie, paráda. Letíte z hru do oblak. Späť, hej, takže totálne ľahké, dúfam, že ti to pomohlo. Keď áno, zdieľaj alebo like, to je jedno proste. Takto, dúfam, že tu je to nedokončené. Dúfam, že ti to pomôže, proste musí to byť kotky, hej. Tak do popisu videa napíšem, že čo tam potrebuješ, hej. Keby si zabudol, nechcel zase pozerať celé video, tak to napíšem do popisku videa. Keď ti to pomôže, tak daj like, keď nie, tak nič, nevadí, tak ja sa s vami loučím, jak po desky, a čaute.